pobegne zeď a nie, že zdrhneš. A vieš čo? Ha, to bolo easy. Teraz iba vystrieľam dvere. Hej! Ty, stoj! O, sakra. Ještě nemáš dost. Tak aj bez něj. Stoj, budeme střílet! Ano, díky. Daj ruku. No, daj mi tu ruku. prosím tě, můžeš mi podat obrovský úplně krvácem. Díky. Tu pištol si zabereme na kože. Tady utíkal. Hej, kluci, pojďte se mnou. Ok. Wow! Mamo, berte ho do basy, berte ho do basy. Ten je ale ťažký. A tam budeš. To kvůli té neprostřelné vestě. Ide vyrúbať dvere. Ale, čo som to počul s jakou neprestrelnou vestou. Teraz už sa o ňu postaram a padaj naspäť. Ja sa postaram. No, už tu sedíš a nie, že zdrhneš. Tam sú už fizli za kačkami. Teba. Tuto som dal neprestrelnú vestu, už tu bolo aj viac takých neprestrelných, čo zlodej nosia, neviem odkedy to majú, vlastne najprv boli fizli a potom zradili. Tak, a každopádne už ho nemá, takže keď zdrhne, tak bez lutovania ho... Takže tak. Ale ja to nezdám. Ja neviem, čo si myslel. A teraz je koniec. Poď sem! Poď sem! Nevedla. Už ja mám. Doktori, postrelil som ho, ale neviem, či nemá nejaké záložné veci. Je skutočne mŕtvý? Je veľká pravdepodobnosť, že áno. OK. Takže...
největší zločiny, z jakého jsme zatím viděli.